Z mojich skúseností je to naozaj skúšať nové veci, lebo naozaj nikdy neviete, čo vás bude baviť, ale možno aj veci, napríklad podať prihlášku na nejakú stáž, ktorú si myslíte, že úplne nemáte tú kvalifikáciu, alebo že tam sa hlási veľa ľudí, že asi to nedostanete, ale aj tak to vyskúšať. A jednoducho, čím viacej skúšate veci, nikdy neviete, kedy sa to podarí. Ja som sa takto dostala napríklad do NASA, áno, že som podala prihlášku. Ahojte, moje meno je Adriana Talianová, mám 18 rokov, som ešte teda v poslednom ročníku na gymnáziu a teda prečo som tu je asi z dôvodu, že som teda jednou z najmladších analogových astronautiek na svete, k tomu sa teda asi ešte neskôr dostaneme, že čo to presne znamená, ale teda pracujem vo výskume, pracujem vo vesmírnom výskume, inžinierstve a teda v budúcnosti by som chcela ísť študovať tento odbor, teda nejakú robotiku, inžinierstvo a tak ďalej. Môžem teda určite potvrdiť, že je to hlavne mužský odbor, teda aj ja keď pracujem, stretávam sa najmä s mužmi, naozaj je tam veľmi málo žien v porovnaní s nimi, ale teda vždy ma bavila matematika, vždy to bolo niečo, v čom som bola dobrá, chcela som sa v tom zlepšovať. A teda potom už počasie s tou matikou príde aj tá fyzika a teda veľmi ma to bavilo, ale teda nechcela som iba učiť sa v škole a teda to, aby bolo jediné, čo som robila. Takže snažila som sa naozaj zistiť čo najviac a potom dostať sa do rôznych projektov, vyskúšať si rôzne veci a naozaj tie mimoškolské aktivity, vlastne v nich som potom už začala viac a viac pracovať. Príde mi to nesmierne fascinujúce a naozaj taká možnosť, ako keby skoro doslovne posunúť tie hranice toho, čo ľudstvo dokáže. A naozaj myslím si, že teraz je obrovský priestor aj s tým, ako prišli nové vesmírne súkromné firmy a všetko, čo sa deje ohľadom Marsu, ale aj Mesiacu. Príde mi to taký bod v histórii, že teraz je naozaj ten moment, kedy môžeme dokázať v týchto odboroch rôzne veci. Veľmi ma to baví, chcela by som im dopomôcť v budúcnosti a je to niečo, čo mi je veľmi blízke. Najbližšie 2-3 roky teda budem odchádzať na univerzitu pravdepodobne, dúfajme teda, že do Spojených štátov, kde by som teda študovala toto vesmírne inžinierstvo, ale popri tom určite by som chcela získať aj čo najviac skúseností, takže samozrejme v Amerike firmy ako NASA, SpaceX ponúkajú veľmi veľa príležitostí pre univerzitných študentov, takže ak by sa to podarilo, bola by som veľmi rada, ale taktiež je veľmi veľa študentských projektov, ktorí možno simulujú nejaké misie alebo pracujú na nejakých roveroch, robotoch, takže čo najviac na takýchto veciach, čo má vlastne Amerika ponúknuť. Teda teraz povedať nejaký jeden konkrétny vzor, keďže na Slovensku toho naozaj veľa nemáme. Samozrejme máme veľmi veľa šikovných ľudí v tomto odbore, ktorých by teda bola nejak škoda nespomenúť. Takže na Slovensku to teda nie je nejaké rozsiahle, takže nepovedala by som, že mám nejaký jeden vzor. Myslím si, že je to z jednej strany teda troška náročnejšie, keďže nie je veľa ženských vzorov vôbec nie zo Slovenska, ale zároveň je to taká možnosť nájsť si vlastne úplne vlastnú cestu, že nesnažíš sa byť ako niekto a naozaj si to tak začínaš od začiatku a tvoríš si svoju vlastnú cestu. Že ešte počas nášho života by sme vedeli dostať človeka na Mars. Myslím si, že to by bolo úplne neskutočné a tak ako si ľudia veľmi dlho mysleli, že teda nedostaneme sa na Mesiac a potom sa to dokázalo, že by sme naozaj mohli dokázať aj niečo podobné na Marse a teda pracovať na všetkých tých prekážkach, ktoré musíme prekonať, aby sme sa tam dostali. Ale myslím si, že to je taký ten najväčší cieľ. Ale potom samozrejme teraz najbližšie už sa vytvárajú misie na Mesiac, posádky na Mesiac, prvá žena má byť na Mesiaci. Takže myslím si, že toto sú všetky naozaj také veľké milestones, ako sa hovorí, a teda dosahovanie takýchto vecí, čo naozaj sa nedieje každý deň. Takto,
takto, myslím si, že teda na toto je veľmi veľa rôznych názorov, že či máme teda, áno, či máme investovať do vesmíru alebo do Zeme. Ja si myslím, že obidve sú dôležité, teda, že samozrejme by sme nemali zanedbať Zem, lebo naozaj to bude trvať ešte veľmi, veľmi, veľmi dlho, kým budeme môcť žiť na Marse, hej, tak ako si predstavujeme v sci-fi filmoch a tak ďalej. Ale myslím si, že už ak by sme to mali spraviť iba kvôli tomu, aby sme zlepšili technológie, čo využívame tu, naozaj už iba ten progres v technológiách, čo dosiahneme tým, že sa snažíme ísť do vesmíru a potom ho vieme využiť tu na Zemi, je naozaj obrovský a myslím si, že prečo neísť na Mars, ak to naozaj vieme dokázať. Tak vlastne ja študujem na súkromnom gymnáziu v Bratislave a keď tam teda prídete na strednú školu, tak máte teda povinnosť si vybrať medzi humanitným a vedeckým zameraním. Takže tam už musela byť taká tá prvá myšlienka, že dobre, že čo idem robiť s tou matematikou, idem robiť ekonómiu a biznis alebo niečo vedecky zamerané. A teda rozhodla som sa pre tú vedu, nevedela som úplne prečo, ale teda tak išla som do toho. No a teda potom tá fyzika a začala som naozaj skúšať nové veci. A teda samozrejme aj preto, že ma to bavilo, ale teda tí, čo nevedia, prijímacie skúšky na univerzity do Ameriky sú veľmi, veľmi competitive, vlastne je tam veľmi veľa uchádzačov a naozaj už potrebujete vyniknúť tým, čo ste robili mimo školy. Už veľmi veľa ľudí má dokonalé známky, dokonalé testy, takže už tam už ide naozaj o to spraviť čo najviac rôznych vecí, ukázať, čo vás baví a tak ďalej. Takže určite aj toto bol nejaký faktor, prečo som sa chcela teda dostať do nejakých projektov, získať nejaké skúsenosti. Ale teda nesmierne ma to začalo baviť, dostala som vlastne moju prvú stáž, potom prišla ďalšia a už ma to naozaj bavilo. Vyskúšala som rôzne veci, nie je to, že hneď som našla presne to, čo ma bavilo. Vyskúšala som aj astrofyziku, potom aj ten ľudský aspekt toho vesmírneho výskumu a tak niekde medzi tým pomaly ešte stále zistujem, že čo presne by som teda v tom chcela robiť, ale asi tak potom už som vlastne nikdy neprestala. Už som teda spomínala, určite teda odísť do Spojených štátov na univerzitu, pracovať určite pre nejaký buď startup, alebo teda aj pre NASA v Spojených štátoch naozaj získať tie skúsenosti. Konkrétne by som chcela pracovať v robotike, takže pracovať na tých roveroch a sondách, čo teda buď lietajú na Mars, alebo teda iné časti vesmíru. A potom teda vyskúšať si reálne čo najviac vecí, ešte teda počas toho štúdia, ešte zistiť, čo naozaj ma baví a čo až tak nie. A potom už podľa toho uvidieť, ako to bude postupovať. Dúfam teda, že pokiaľ nebudem teda astronautkou a nebudem teda vo vesmíre, čo teda nie je taký môj hlavný cieľ, ale ak by nastala tá príležitosť, určite by som do toho išla, ale teda nejak aktívne to nie je úplne môj top 1 cieľ momentálne. Takže asi si viem predstaviť, že žijem teda v Spojených štátoch, kde je teda najviac priestoru na takýto výskum. Asi pracujem v teda tom ľudskom faktore toho vesmírneho výskumu, takže konkrétne Mission Control Center, takže tí, čo vlastne pomáhajú tým astronautom, čo sú vo vesmíre, komunikujú s nimi, riešia ich problémy a tak ďalej. Keďže som vlastne toto leto stážovala v takomto riadiacom stredisku vo Švajčiarsku, tak je to niečo, čo ma veľmi bavilo a teda chcela by som v tom pokračovať, takže ak by sa nastala nejaká možnosť pracovať s tými astronautmi v takomto zmysle, tak by to bolo super a určite by som chcela niečo podobné. Z mojich skúseností, teda nemyslím si teraz, že mám nejaký univerzálny recept na úspech pre každého, ale myslím si, že z mojich skúseností je to naozaj skúšať nové veci, lebo naozaj nikdy neviete, čo vás bude baviť, ale možno aj veci, napríklad podať prihlášku na nejakú stáž, ktorú si myslíte, že úplne nemáte tú kvalifikáciu, alebo že tam sa hlási veľa ľudí, že asi to nedostanete, ale aj tak to vyskúšať. A jednoducho, čím viacej skúšate veci, nikdy neviete, kedy sa to podarí. Ja som sa takto dostala napríklad do NASA, áno, že som podala prihlášku na stáž
a nejako ma prijali, áno, aj keď som si teda myslela, že vôbec nie som nejako kvalifikovaná. Takže skúšať rôzne veci a aj keď to nevyjde, vždy sa pri tom naučíte niečo, čo môžete neskôr použiť. Takže aj keď teraz pracujete v niečom úplne inom a možno viete, že neskôr sa chcete dostať do výskumu, aj tak vždy sú tam nejaké skills, ktoré vám pomôžu a z ktorých sa viete naučiť. Takže vyskúšať čo najviac vecí, samozrejme v rámci nejakej, nech to má stále zmysel, ale vyskúšať veci, hlavne kým ste ešte mladý človek počas štúdia, alebo aj neskôr a zistiť, čo vás naozaj baví. Pre nás sa môžu pracovať iba Američania, takže ja som mohla pracovať iba preto, že mám americké občianstvo. Á, tak to som nevedel. Áno, takže iba kvôli tomu vlastne. Toto mi ušlo, že vy ste Taliana vlastne. Áno, je to troška. Čiže rodičia vás porodili v Amerike. Áno. Takže vlastne, keď ja som sa narodila, tak moji rodičia pracovali v Spojených štátoch, žili tam teda niekoľko rokov a teda počas tohto obdobia ja som bola narodená v Spojených štátoch a teda ako náhle sa tam narodíte, automaticky získate občianstvo. Takže momentálne mám dvojité občianstvo, teda aj slovenské, aj americké a to mi teda umožnilo pracovať v NASA. Že toto je naozaj celkom dosť iné na Slovensku, alebo teda celkovo v Európe, ako je v Spojených štátoch, lebo na Slovensku je to, myslím si, že naozaj niečo celkom výnimočné, že nestretávam na Slovensku, alebo teda v okolitých štátoch veľa študentov, ktorí by naozaj pracovali k niečomu a teda naozaj robili niečo takéto, čo sa možno od nich neočakáva. V Amerike je to teda troška viac, je ich tam troška viacej, ale myslím si, že to mám potom možno tak aj troška nie úplne dobrú štatistiku, keďže naozaj som sa stretávala s študentmi, ktorí pracovali v NASA, so študentmi, s ktorými som teda pracovala, ale naozaj som sa stretla veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí dokázali ešte dvakrát toľko ako ja, takže oni sú ešte taký motivátor, že čo všetko sa ešte dá dosiahnuť, takže určite sú takí študenti, iba tunak na Slovensku si nemyslím, že ich je teda určite toľko. Ako som už spomínala, že naozaj v Spojených štátoch, ak chcete ísť na najlepšie univerzity, tam už nejde o známky, tam už je každý najlepší, každý má samé jednotky, každý mal dokonalé testy a tam už naozaj ide o to, čo chcete robiť, čo ste dosiahli vo vašom voľnom čase a myslím si, že samozrejme nie každého v Spojených štátoch, naozaj je to obrovská krajina, ale že tých top študentov to naozaj motivuje robiť niečo mimo toho školského času. Zatiaľ, čo v Európe je veľmi veľa tohto založeného na známkach, áno, prijímačky na univerzity a tak ďalej, sú naozaj o testoch a známkach iba. Takže myslím si, že tu chýba taký možno ten motivátor pre stredoškolských študentov minimálne, že prečo by mali, teda už keď oni sami nemajú nejakú vôľu ísť niečo robiť, takže im chýba takýto nejaká vonkajšia motivácia, že prečo by mali aj niečo robiť iné, ako možno učiť sa alebo tak ďalej. Určite Slovenka, keďže som tu žila celý môj život. Dobre, Určite áno, ja veľmi rada pracujem so študentmi, hlavne teda na mojej škole, čo za mnou prídu, vždy im veľmi rada pomôžem, nie iba teda v oblasti vesmírneho výskumu, ale teda výskumu celkovo, teda rada pomáham naozaj hocikomu, kto za mnou príde, lebo viem, aké to bolo náročné, teda keď ja som začínala a viem, že som ešte mala to šťastie, že som teda mala to americké občianstvo, čo naozaj nie veľa ľudí teda má takéto možnosti. Takže určite veľmi rada pomáham študentom, vlastne vytvorili sme pred pár rokmi ja so pár ľuďmi aj takú platformu, kde vedia nájsť vlastne stáže v celej Európe a teda ide tam o to, že naozaj veľmi veľa týchto stredoškolských stáží nie je v Európe, sú práve v Amerike a je to naozaj finančne náročné, hej, teda ísť v lete na nejakú stáž do Ameriky, kde vám možno nezaplatia, alebo vám zaplatia, hej, nejakú minimálnu sumu. Takže preto my sme sa snažili pozbierať čo najviac takýchto európskych možností. Dali sme ich teda na stránku. Myslím si, že bohužiaľ teraz nie je úplne updateovaná so všetkými informáciami, ale stále je tam možno 100-200 príležitostí, ktoré sú otvorené študentom, ktorí nemajú americké občianstvo, lebo v Amerike je to veľmi veľa, z nich je naozaj limitovaných týmto faktorom.
Ja si myslím, že to je tiež také má to také dve strany tento problém, táto vec, čo sa deje vlastne, že z jednej strany je to podľa mňa úplne super, lebo naozaj tie firmy, pretože sú motivované peniazmi, to robia efektívnejšie, robia to. Naozaj sme videli veľké posuny, hlavne teda firmou SpaceX. Elon Musk naozaj spravil obrovské zmeny, áno, čo sme nevideli za posledných, odkedy sme asi pristali na mesiaci. Takže myslím si, že z tohto hľadiska je to úplne super, že vlastne inovujú tieto firmy, nie je to všetko iba na NASA, robia to rýchlejšie, robia to inak, sú tam iní ľudia, iné názory. Ale potom je tam samozrejme ten problém, že čo sa stane, ak pustíme moc veľa milionárov do vesmíru a dáme im tu možnosť robiť si tam, čo chcem. Lebo myslím si, že tie zákony, tie veci ešte nie sú úplne nejako pripravené na to, aby teraz ľudia začali naozaj každý deň lietať do vesmíru zo súkromných organizácií. Takže myslím si, že tam môže nastať problém. Ak sa to nejako dobre zmanéžuje, tak si myslím, že to určite má svoje výhody. Určite by som povedala, že im chýba možno viacej vzorov, lebo všetci tak čakajú, že začnú niečo robiť, potom keď získajú ten titul, potom keď neviem čo, tak vtedy ako keby, alebo možno už na univerzite až v posledných rokoch začnú rozmýšľať nad tým, že dobre, že zišla by sa nejaká stáž, lebo o chvíľku už teda doštudujem a tak ďalej. Takže myslím si, že im chýbajú nejaké vzory, alebo nejaký, možno ako už sme sa aj spomínali z tých hľadiska univerzít, že im teda možno chýba nejaká tá aj z vonkajšieho hľadiska motivácia, ale reálne aj tie vzory, že nevidie možno okolo seba toľko ľudí, čo by niečo robili, tak prečo by oni niečo robili, lebo teda vieme, že dnešná spoločnosť tak funguje. Ale teda myslím si, teda určite ako mladý človek všetci vieme, že sociálne siete, internet, naozaj máme prístup k toľkým rôznym veciam, že niekedy je možno naozaj jednoduchšie si zapnúť nejaký ten Netflix, ako ísť a pracovať na niečom zmysluplnom. Určite nech sa v každej tej príležitosti snažia najviac ako sa dá. A teraz nevravíme iba o stážiach alebo niečo, ale aj v škole, aj proste už keď niečo robia, už nech to robia naplno. Nech sa naozaj snažia dosiahnuť nejaký najlepší výsledok, aj keď možno hneď v tom momente nebude rozdiel medzi tým, či som dostala jednotku alebo dvojku, alebo nebude rozdiel medzi tým, či som prišla na tú konferenciu alebo som odišla po pol hodine, ale tak ďalej. Ale z toho dlhodobého hľadiska sa to vždy ukáže, vždy je tam vidieť, kto tomu naozaj dal všetok svoj čas, všetku svoju energiu a kto teda nie úplne. Takže určite dať do toho najviac, ako viete. Tak určite by som sa veľmi rada vracala na Slovensko. Určite si to nechcem predstaviť tak, že teraz odídem do štátov a nechám Slovensko tak, ako je. Určite by som tu chcela zmeniť veci. Je to samozrejme veľmi náročné. Vyvíjať tu nejaký vesmírny výskum možno nebude okamžité, ale určite by som chcela, či už cez nejaké webináre, konferencie, už naozaj, to je jedno, ale určite motivovať hlavne tých mladých ľudí na Slovensku, aby aj keď odídu do zahraničia, aby tam odišli teda s nejakým cieľom a možno sa potom vrátia, ale naozaj, aby vedeli, aby sa zamýšľali nad tým, čo chcú robiť a našli si nejaký cieľ, ktorý chcú dosiahnuť. A teda, ak sa im to podarí dosiahnuť na Slovensku, tak o to lepšie.